Nočné mrazy v zimnom ročnom období sú postrachom pre bezdomovcov. Každoročne zamrzne na slovenských uliciach niekoľko desiatok ľudí bezdomova. Väčšina miest ponúka týmto ľuďom pomoc v podobe ubytovania počas noci. Mesto handlovanie je výnimkou. Noclaháreň funguje na princípe, že do noclahárne môžu prísť ľudia, ktorí aj nie sú klientmi jazminu. S tým, že si pri vstupe zaplatia euro... Ideálne je, keď nenafúkajú alebo môžu mať zbytkový alkohol, ale tak, aby neboli nebezpeční sebe a okoliu, pretože nemáme dohľade jak na zachytkách alebo niekde, aby sme ich ratovali v prípade potreby. V prípade, že záujemca o nocnách nemá ani požadované euro, zamrznúť ho nenechajú. Komunikujeme a úzko spolupracujeme so sociálnym oddelením a vieme tieto veci doriešiť v spolupráci so sociálnym oddelením. Jasné, že nenecháme ľudí zamrznúť len kvôli jednému evru. Nocľažník sa môže v ubytovni v Dorke osprchovať a v prípade potreby dostane aj čisté ošatenie. Od 7. novembra poskytol Jazmín približne 40 nocľahov. Striedajú sa tu pravidelne štyria ľudia, ktorí nechcú zostať v noci na ulici. No, sú to známi handlovčania bez prístrešia, z tých najneprispôsobivejších a máme dosť veľké problémy, pretože jeden z nich nám prišiel proste celý zašpinený, opitý do nemoty a je to veľký problém, pretože chceme pomôcť každému, ale nemáme ani prostriedky, ani, ani silu na to, aby sme každého jedného umývali, nechali vytriezvieť. Na to nie sme uspôsobení. Napriek týmto problémom z nocľahárny nikoho nevyhodia a dohliadnú na to, aby si ráno pred odchodom po sebe upratali. Vždy im ponúknú aj trvalejšie riešenie jednak pred zimou vyhľadali terénne sociálne pracovníčky týchto ľudí, informovali ich o možnosti ubytovania v jazmine s tým, že teda môžu sa stať našimi klientmi. Nie každý sa chce vzdať alkoholu. Nocľaháren bude záujemcom k dispozícii približne do marca budúceho roka. Záleží hlavne od počasia a od toho, dokedy budú noci mrazivé.